Vítajte na výstave Agrokomplex v Nitre. Chlapci pijú, vínko popíjajú, kámené pivní. Dneska sme sa vybrali do Nitry na exkurziu s pani učiteľkou Annou Belovou a s pani Katkou Nemetovou, ktorá je náš hlavný vedúci tu. Tak a budú nám tu robiť spoločnosť celý deň, na čo sa veľmi tešíme. Zakývajte ešte. Uvidíme školu vysokú, poľnohospodársku a tento agrokomplex. Zjeme sa nahodení, tu sa sváči. Tu sa spinká. Nie, on nespí, on počúva. Čo počúvaš? Teraz nič. Teraz máme nejaký prestoj. Inak sa tu sprievodcuje, aby ste si nemysleli. Teraz Vážení, sme pri letisku a potom v blízkosti je aj Nosická priehrada, ktorá je obľúbená medzi rybármi. A Twinkle, twinkle, little star. Takže ahojte, my už sme v Nitre s Janoškom. A tešíme sa na ďalšie. Ideme najskôr na hrad. Potom pôjdeme cez mesto, cez školu do agrokomplexu, ktorý je našim cieľovým miestečkom. Takéto kopce. A kde sme? Na Nitrianskom hrade. Asi nepôjdeme ďalej, lebo sa tu platí vstup. Nikto sme to nečakali, že sa bude platiť vstup. Ale aj tak, super výlet zatiaľ. Turistika riadna. Nevádzem. A tá. Nikde do hlavy. Známe, ako povedali aj ostatní, ak ste počuli v autobuse, vďaka svojim voličiekom pramene známe. Tomuto sa hovorí dobročinné činnosť. To sa prejednali najväčší krice. Boli sme pozrieť v katedrále. Teraz ideme pozrieť výhľad, oddychovú časť na Nitru. Dostali sme na celý tento nitriansky hrad 10 minút. Takže bežíme. Krásne. Nádhera. Takto na hradbách. A takto tu vyzerá kláštor. Toto je ešte vnútri. Je to pekné. Je mi teplo, ale je tu veľmi pekne. Sú tam výstavy archeológie. Čahaj. Čahaj. Bohužiaľ, nie som to ja. Kážeme mi na love. Cez križovatku ešte ďalej. Zanzibar. Cipana. Tak boli sme na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite, ktorá nebude vo vlogu, bohužiaľ. Bohužiaľ nebude vo vlogu, lebo sme tam boli len 2 sekundy a... Nie, a hneď sme sa tam fotili a bežali sme preč. No a teraz ideme už do finálneho miesta. Agrokomplex. Agrokomplex. Poviem, že oceníte trásu Sári, lebo fakt je to niekedy strašne tvrdá drina, je tu 30 stupňov, je teplo, človek je unavený už len z toho, že stojí a ona ešte chce natáčať, ale normálne, že je... Takže clap your hands, ale nepočujete takýchto recidivistov, čo potom na to nadávajú. No vošli sme, je to tu obrovské. Kde vás mám No my sa stratíme dneska. Dneska nenájdeme ani autobus. M1, M2, M3 je jedno. Máme tu 4 hodiny. 2 hodiny budeme jesť a 2 hodiny budeme hľadať autobus. tam od takej pani z tej sukni. Je tu teplo. Nie, skutočne sa varím. Obed? Takto podnikateľský obed, mňaminy, polievočka, výborné. Ja som jediný
som v polievku. Sme sa nabavkali. Je tu veľa strojov, je nám neskutočne teplo. Boli sme pozrieť. Super, keby si môžeme na toto zašoferovať školu. Alebo skočiť si do toho jazdia. Takto kolesa. viete. Boli sme pozrieť výstavu zeleniny. A Odpadné ľudí. urobili sme si dokumentáciu. To, koľko tu je ľudí, nikto nečakal. Sú tu ovečky. Nevieme, toto si je taká skúšočka. To by mala na maturite. Nemáme tu ani krab? Nie. Dobre sa. Na to si to. Prosím. Berieme, až pokiaľ nevyteká. Ja mám kamošku. Juj, pozri sa na ňu. Tuto môžeme vidieť plemenného barana, ktorý vyhral prvé miesto. V nejakej súťaži o niečo. Ja sa chcem povoliť. Pôjdeme. Áno, Mataziňa, to sú koníky. Ja sa chcem ísť odviesť. Už sme toto skoro celé prešli. Mnohí mi idú odumreť. Teraz ideme pozrieť oddychovú zónu. Zaslúžime si oddych podľa mňa. Jak dozadu? Hardek. Sú iba proste dole, jak dozadu. Tak keď sa pýtate. Ja zabudol som povedať, že majú prúšaj, ale mi pochopili. Tak pri nehode musíš kričať. Musíš. Môžeme ju nechať dlhšie? Nie. A Erika, Keď sa mi páčilo, ako ona sa držala toho pásmu. Keď sa utrhol, to som prežej s tým, ako držal sa mocí, ako... Ja som sa budol, že ak som brzdí, ale neviem ako. Veď ale to je pešia zóna, ja nie bicykel, dobre. Extrém. Extrém proste, extrém. Ja som taká dámička. Ty vole. No šlapeme ženy, šlapeme. Ale nemá traktor. A ja teda. Vždy bolo cťou, je to úžasné, ale ten pek nás zabil a keby môžem byť vulgárny, tak to poviem vulgárne, ale... Ale pokecali sme si dobre. Bolo fajn. Pokecali sme si dobre, videli sme veľa, tak je to úspešné. Dochodení. Ale ešte musíme úspešne. Popíjajú kámen.